V tomto videu vás vezmeme do krásnej stovežatej Prahy a ukážeme vám, ako sme ušetrili 10 000 eur pri kúpe nového auta. Ráno sme začali raňajkami, základ dobrého dňa. Hneď potom sme skočili na bus, ktorý nás doviezol bližšie ako hociaký taxík. Naším cieľom bola predajňa Hondy, kde na nás čakala táto nádherná Honda ZR-V. Plná výbava, kožený interiér, moderné technológie a krásna biela metalíza. No nie je to sen, a to všetko za cenu, ktorú nešlo odmietnúť. Pred našim príchodom sme dali auto prezuť, aby bolo plne pripravené na bezpečnú jazdu. Zákazník si vybral doručenie až domov, tak sme mu auto doviezli priamo pred jeho dvere. Jednou z podmienok pri kúpe bola čo najnižšia spotreba po meste, čo sme radi, že sa nám podarilo dosiahnuť, lebo toto auto na jedno plné tankovanie prejde 1200 km mestom. Takže takéto tankovanie na pumpe častým nebude. My sme si auto užili počas cesty naspäť a aby toho nebolo málo, stihli sme kontrolu originality a začali proces prihlasovania. Zákazník dostal auto až pred dom, on nič sa nemusí starať a ešte ušetril pri kúpe viac ako 10 000 eur. To je paráda, čo poviete? Lebo keď nové auto, jedine fungo.